Takže brácho, neviem ako si to tu pamätáš, ale takže tady byl bar, hej, takže tu už bar není. Toto si asi pamätáš. Tu si vošiel, išiel si vedľa baru, lenže momentálne tu bar nie je. Ale budeš to vidieť lepšie z iného pohľadu. Takže, kamoš, keď sa pozrieš, tak to teraz vyzerá takto. A pravo, kde sa červené sedačky bol bar. To je vyborané. Tuto bola iba klemba, toto sa vyborávalo, toto okno, tento vchod ostal, tu je vchod vlastne dozadu do baru. Môžeš sem, tu je ďalšie sedenie a tu máš bar. Barové stoličky, bar, sedenie. A teraz keď sa stane to pozrieš, vlastne vidíš celý bar. Je to vlastne také otvorené, je to také lepšie. Ty zmrdý, inak dobre ti ide angličtina, ale inak v pohode. No a takto sa sedí za barom. Teraz si to ešte ukážem z pohľad baru znútra a teraz tu príde asi Jovan, starý kokot. Takže takto nejako sa tu poprerábal, zažnete by sa všade. Tak, toto mám svoj komp. Teraz s tebou píšem, ty zmrdá, ani si mi nenapísal RPčko. Nič, máš ma v páže isto. Zase si na free photo a píšeš nejakým kurvám, že? V pohode. Takže takto nejako to vypadá, sklad ostal. Takto nejako to tu, neviem, čo by som ti ešte brácha ukázal. Teraz ti ukážem môj krásny face. Takto nejako vypadá, tvoj bratranec najlepší. Vidíš, že dlho si ho nevidel, určite ti chýba, že? Neviem, aj ty mne. Dobre, brácho, končím, idem to hodiť na YouTube, aby si z toho niečo videl. Dobre, kamoš, posielam ti cmuk. Čau.